typické miestno robenie intra do vlogu. Takže čaute, ja som vás pri ďalšom videjku. A opäť sme v Tatrách. Tentokrát v zimnom období. No a zdravím vás už z priestora hotelu. Ako každý rok, tak aj tento rok máme Tatry. A tento rok sa myslím, že prvýkrát ubytovaný na prvom poschodí. Alebo aj nie, zase, že sme tu raz boli. Ok, takže dneska máme... Koľka toho je dneska? 7.3. Máme pondelok, počítaj nás začali prázdniny. A dneska je to náš druhý deň, ktorý sme teraz v Tatrách. A cez nás celkom nasnežilo, teda nie že celkom, ale tak trošku to také tej krásy prisnežilo. Takže máme to podľa plánu, že sa ideme čo Ninuša? Lyžovať. No a dnes máme naplánované ísť do Strednice a pokiaľ ste videli vlog aj z pred dvoch rokov, tak viete, že sme tam raz boli. Takže uvidíme, či sa tam niečo, či sa niečo zmenilo. Takže poďme. Je Ninuša? OK, takže prvý kopec máme za sebou a s Ninušom sme sa rozhodli, že pôjdeme tuto, ako som hovoril, tak tu sú také tie dvojité vleky, tak to ideme teraz vyskúšať. A čo ma najviac tak prekvapilo? Čo ma najviac prekvapilo na tomto vleku a milo potešilo je, že tu majú farebné kotvy. No, ináč tento kopček tak je taký pre začiatočníkov. Dalo by sa povedať, zodpovedá takej tej modrej farbe. A teraz ideme, neviem, či je to náročnejší kopec, uvidíme, ale mne sa zdá, že je to veľmi podobné. Len tuto sú tie dva vleky vedľa seba. OK, takže rozhodol som sa, že si idem vyskúšať lanovku. Tak toto vyzerá dolný saň. Čo pomená. OK, takže už som na lanovke. Tuto je ten prevoz taký menší ako na vlekoch, takže sa tu absolútne že nečaká. Lanovka má niečo... teraz sme zastavili. No táto lanovka má niečo cez... Typujem, že tak 400 metrov a ten svak by mal byť že vraj úrovne tej červenej, čože je stredne náročná. A opäť obrovským benefitom Strednice tak je ten nádherný výhľad. Však pozrite sami. Prepáč za to, že sa mi trasú ruky, ale tak strach je strach, akože tuto je Belianska, to je niečo neuveriteľné. OK, takže máme niečo krátko pred 12, konkrétne 16.46. Tak to vyzerá
zjazdovka a ja už idem na obed, keďže sa to odčo odvám sa robiť hore z Ninušu, tak idem smerom do toho centra Stretnice. Ľudia, takže už som znova na lanovke po obednejšej pauze. Ako ste videli, tak som stal rezne a hranolky. Bol to taký ten priemer, ale dosť ma prekvapilo, že tam bol vlastne bylinkový dip k tomu a že dove takúto zdravšou formou, že tam nedali žiadne tatarky, majonézy alebo tak nejak a že dali radšej ten bylinkový. A som teda naspäť na lanovke. Máme niečo krátko po 1 hodine po obede a výsledok nám platí do 14.40, takže ja to idem naplno využiť. Sice sa nám už trošku zmráka, tak to tu vyzerá na okolí. Tie dve dominanty baliansky zatiaľ není vidno, Havran a Žiar, či jak sa to volá. Ale to mi nevadí, hlavná vec je, nech sa dobre lyžuje a nech je proste pohoď. Takže tak, a ja sa idem voziť. A prípadne by som sa vám hlásil s nejakým tým updatekom, takže tu máte pár nejakých záberov do pozadia. OK, ľudia, takže to vlastne sa vám Marek zostrižne. Celý tento zájazd, tak sme vlastne lyžovali iba v jednom stredisku, tuto v Stretnici. A neviem si toto stredisko vynachváliť, aké je proste fakt, že super prístupné, jednoduché. A preto sme teda celý tento turnus ostali iba v Stretnici. A preto v podstate už som netočil ani celý tento výlet, som si proste robil nejaké krátke videjka sám pre seba, takže tu máte zo srdky najlepších momentov zo Stretnice. No a z hľadiska Stretnice tu máme posledný deň lyžovačky v Stretnici. Mali sme pôvodne v pláne ísť na Štrbské, ale keďže Štrbské malo nehorázne ceny, tak sme išli naspäť cez celé Tatry do Stretnice, takže ďalšia holda zo streamu. No, neboli sme len v Stretnici celú tú dobu, išli sme sa pozrieť jeden deň aj na Tatranský ľadový dom na Hrebien, takže poďte spoločne s nami sa pozrieť na Tatranský ľadový dom 2022 a na Rainerovú chatu.
ako prvé sme si išli pozrieť Tatranský ľadový dom, ktorý má už svoju tradíciu neviem koľko, možno už 7-8 rokov a každým rokom okrem teda covidových, tak sa tu tvorí takáto výstava, kedy sa dá nejaká tematika a v podstate umelci celého sveta tak tvoria nejaké svoje výtvory týmto rokom, tak to bola vlastne Sagrada Familia, čož je chrám v Španielsku a jedným z mojich cestovateľských cieľov, takže užite si ešte zvyšok vlogu túto z Hrebienka. A pre celé pohodníka pešo po novom obchodníku, ktorý je tu už síce pár rokov, ale pre mňa je to stále veľká novinka, ktorá skrátila cestu na Rainerku o, neviem, možno o pol hodinu. Pozreli sme si klasický Bethlehem, ktorý tu pán Chatar robí už pravidelne tiež niekoľko rokov. Počerpili sme sa a vydali sme sa po tej starej trase naspäť na Hrebienok. No ak vám môžem odporučiť nejaký ten typ na reštauráciu, vlastno, v starom Spolkovci, tak jak sedí sa vám na stanicu, po tam proste, ak je tá križovatka hlavná, ak sedia na stanicu starom Spolkovci, tak tam je taká malá budka, tak do tej sa určite zastavte. A ak budete hlavne, tak si dajte niečo dobré. OK, takže dneska máme posledný deň piatok a za celú tú dobu tak som vlastne neukázal, ako vyzerá naša izba, takže sa teraz vojde a takto to tu vyzerá. Samozrejme máme tu aj kúpeľku, šatník a druhú izbu. OK. Takže pozdravujem vás zo slnečnej Liptovskej tepličky. V Štrbe sme odbočili a pokračili sme 15 km do hôr, kde sa nachádza táto krásna Liptovská teplička, kde sme boli pár týždňov dozadu na lyžiarskom a práve odtiaľ toto aj poznám. Skončil teda, mali sme tu aj slalomové súťaže, kde som skončil prvý. A nedalo mi to nevyťahnutú detka vapku, aby si to tu pozreli, že ako to tu vyzerá. A budeme mať tu asi tak hodinku, keďže už je to náš posledný deň na dovolenke, už sme pred statier. Obrovskou výhodou tohto strediska je, že je síce tých 15 km desika v horách, ale obrovskou výhodou je to, že som sám na zjazdov. Akože epické. Skladá sa to teda z tohto vleku, ktorý je taká zlatá stredná cesta z malého, ktorý si tiež ukážeme, a z veľkého, na ktorom sa budem sústredzovať hlavne tú svoju aktivitu ja.
a za chvíľočku už vystupujem, takže jednoznačne môžem vám to tu odporučiť. My keď sme tu boli na lyžiarku, tak sme síce mali ešte ďalšie dva lyžiarske výcviky, čiže bolo to trošku plné, ale teraz je piatok a máme niečo pred pol jedenástou a je to tu že absolútne prázdne. No a vystupujeme. To je to, čo som hovoril, tie krásne výhľady. Wow, celá tá nejaká na dlani. Od Kriváňa až po Lovničák, wow, neuveriteľné. Vítajte v Liptovskej Tepliči. No a toto bola Liptovská Teplička, malá dedinka uprostred Nízkych Tatier, ktorá má však obrovské stredisko, plné výhod. Takže ďakujem za sledovanie dnešného vlogu. Vidíme sa pri ďalšej videu, ktorý ťa obrátite, komentujte, majte sa pekne a ahoj.